Čaute pri mojom 6. vlogu, to sa volá chorý vlog. No a bude sa to volať tu kabel niečo. No, moja segra mi buchla poradne hlavu, ty koko, za mňa boli zub už od včerajšku a nemôžem ma prestať. Veď viete, aká to je choroba je choroba. Jau. No a s chorobou po akých 2 týždňov sa to vylieči, ale mňa asi nie. Mňa to stále boli a bojím sa ísť ku zubárovi. Minula som stade utekol a som plakal. No a choroba je choroba, nič sa s ňou nedá robiť. Jedine tabletky a niečo také, ale zase stále len tabletky. To sa nedá. Neviem, dokedy ma to bude boleť, ale dneska boli sme na návšteve u môjho strica spali sme tu už 2 dní, v Krštenianoch, teraz som. A tuto sa mi stala táto nehoda, od včerajška ma boli ten zub kvôli Time, mojej segre. No, už som natočil viacej vlogov, a to bude 6. Moja segra tam už nebude hrať, lebo som jej povedal, že už tam nemôže. No a neviem, ja už ju tam nechcem dať, ale ona robí smiechoty a dobre to je s ňou, ale neviem, spomeňme si na nejaký vtip, napríklad s ňou moja blbá sestra, maminka je v postielke, lebo Erik išiel von a je chorá, alebo na vtip, ktoré hovorila, stretla sa Timea, Cigánková, pýta sa jej, že koľko má rokov, 9, koľko má jej brat rokov, neviem už. Staré dobré časy s ňou, no a toto je 6. vlog, koniec, ale musím sa uzdravať, čaute.